Martina Jokelová Ťuchová. Ako si pavúčik kuk našiel kamarát. Za 7 ďatelinkami a 7 bylinkami, kde sa piesok lial a rána rosa sypala, ten pavúk kuk. Vykúkal zo svojho tmavého rôžka a veľmi túžil po kamarátoch. Všetky chlobáčky a zvieratka sa však jeho obiliu vyhýbali. Je strašidelný ako noc, utrzovala Lienka 7bodka. S chlpaňom sa nekamarátim, odsekol Hrúst Dlhovús. Na pavúkov pozdrav. Pozrite na tie chudé nožičky, vysmievala sa dážďovka Ruženka. Čo som komu urobil? Veď sa chcem len zahrať, porozprávať, zasmiať. Prečo sa ma boja? Prečo sa zo mňa uťahujú? Premýšľal smutný pavúčik a kúkal jedným očkom do zrkadla na hladine mlávky a druhým na pustú lúku. Mám nápad, neznám sa, som taký, aký som a som šikovný. Nech sa to dozvie celá lúka, zvolal Hrúbkuk a utkal medzi steblami trávy krásnu pružnú pavučinku. Poďte si zaskákať, priatelia, nebojte sa ma, veď so mnou zábava, volal na zvieratka a onedlho všetci s ujúkaním vyskakovali na sieti ako na trampoline. Chlobáčiky sa so zárovením presvedčili, že aj chlpaté strašidielko s chudými nožičkami môže byť dobrým kamarátom. A vôbec pritom nezáleží na tom, ako vyzerá. Pavúk mal dobré srdiečko a vedel také veci